Dobré ráno, ideme do Košic. Nebudem vás asi ani zaťažovať nudnými vlakovými scenériami, takže vidíme sa v Košiciach teraz. Pekné pobedie, už som v Košiciach, vítam vás. Dneska to prebehlo bez nejakých extra veľkých komplikácií, nemeškal vlak, čo som veľmi rada. Ubytovala som sa na hotel, už mesto úplne poznám, bez navigácie úplne v pohodičke som všetko prešla. Ukážeme si izbu a povieme si plán, čo vlastne tu robím, lebo myslím, že som to ešte nikdy nespomínala. Úplne skrátke, robím tu presne to, čo aj minule. Idem do štátneho divadla Košice, idem na balet na Labutie jazero, pretože žiaľ naše Slovenské národné divadlo v Bratislave sa ho nejak dlho už neodhodláva hrať. Takže som musela zvoliť túto východniarskú formu umenia, aby som sa k nemu dostala. Opäť tu som iba na jednu noc, dneska je sobota, zajtra v nedeľu idem domov. Opäť som ubytovala v tom istom hoteli, ako aj minule, v ktorom som bola. Ideme si ukázať izbu. Tu sme vošli, tu máme vešiaky, rovno hneď aj kúpeľňu, ten vzor presne tak isto ako tá, čo som mala predtým. Toto super osvietené zrkadlo. A tradične presne takisto, ako to bolo, ale teraz nemám jednoložkovú, ale mám takúto väčšiu dvojložkovú posteľ. Majú to tu vypredané, takže v ponuke bola myslím, že iba dvojložková a ešte myslím, že trojložková alebo aká. Vôbec neprotestujeme, toto pekné stolík, telka. Teraz nemám strešné okno, mám klasické s výhľadom do nejakého dvorčeka v nitrobloku, ako by povedal niekto z Prahy. A po minulom raze ma už neprekvapí táto nová zmluva, že ju mám na izbe. Cesta vlakom sa celkom dala. Zobrala som si knihu, dočítala z toho Stephena Kinga Inštitúciu a myslím, že ju tento víkend akurát dokončím, čo sa veľmi teším. A potom idem opäť na knihy ohľadom židovstva. Zase sa k tomu vraciam, lebo ak som bola, neviem kedy teraz prednedávno v Seredi, tak mi to zase tak nechytilo. Tak čakám, kedy tohto 600-stranového Kinga dočítam, ale už som v závere, takže myslím, že zajtra vo vlaku ho dočítam. Tentokrát som našťastie nebola vo vlaku dokopaná, mala som celkom fajn spoločnosť, asi do jednej tretiny cesty potom prišli dvaja spradlaví ľudia a myslela som, že vystúpia skôr, ale vystupovali až v Košiciach, takže akože dobrá spoločnosť, nebola nejaká extra hlučná, nikde ma nikto nekopal, ale proste ten smrad, to tiež nebolo, boh vie čo, a nebol našťastie ani prepchatý vlak, akože všetci sedeli, ale nebolo to tak ako minule, keď som išla, že ľudia stáli a všade boli batožiny, deti a všetko možné, takže nebudem nadávať, dalo sa to. No vlastne teraz nemám v Košiciach úplne veľmi čo robiť, ja už som si v Košiciach pozrela to, čo som chcela už aj predtým, aj minulý raz, čo som tu bola, ale čo idem, tak sa idem určite niekam najesť a idem do obchodu si kúpiť niečo na zajtra, nemám tu raňajky, takže si tu spravím nejaké vlastné izbové raňajky a samozrejme nejakú pochúťku do vlaku. A je celkom vonku fajn počasie, síce tak akože je sedeno, ale je fajn, vôbec neprší, nefúka, není žiadna nejaká hmla nepríjemná. Takže asi sa tak ako prejdem trošku ešte po centre mesta, pretože ako viete, keď ste pozerali vlog z minulých Košíc, čo som tu bola, tak viete, že to bol taký nejaký protest a veľmi sa po centre nedalo ísť, takže teraz si to asi prejdem. A hlavne som usedená z vlaku, takže ja sa trošku chcem prejsť a rozhýbať nohy. Takže sa ideme niekam nájsť. A to je asi celý môj program, pre mňa si sa tu zvalím a možno si ešte do večera trošku pospím. Aj keď, neviem, nie som veľmi unavená, čo som celkom rada. A dúfam, že nebudem zaspávať v divadle. Divadle o 7. A viete, čo som si nezabudla? Mám dioptrické okuliare, veľmi sa teším. Zabudla som si valček na čierne oblečenie, ale dneska som sa akože, musíte ma pochváliť, zbalila na víkend iba do tejto tašky a už na valček veľmi nedostal miesto, už je taký strašne ťažká prepchata. Ale som veľmi pyšná, lebo minule som brala ešte takéto vracuško a teraz som síce prepchata, ale mám jednu tašku. A je strašne neznašené hociaké cestovné tašky, alebo viac ako jedna taška, takže som teraz na seba pyšná. Ale samozrejme polku veci, čo idem v ňom do divadla, tak som si zobrala už na cestu. A čo ma sprevádza aj tieto Košice? Energetický nápoj, dneska som si ho neprelievala, zobrala som sa iba takto, lebo som ho chcela vypiť rovno na izbe, že ho nebudem piť vo vlaku, aby som nemusela ísť na vecka. A zvládla som to. Mám chuť na palacinky a tie som už googlila, tie by mali byť niekde tuto v strede mesta. No tam boli tak zvláštne luxusne nainštalované na tom tanieri, tak dúfam, že to nebude nejaká luxusná reštaurácia. A keď tak by som prípadne išla do Alparku v Košiciach, a tam je nejaký food court,
ktorom sa určite dá, nechcem niečo teplé, asi to taký akože polo olovrant a polo večeru, aby som už bola do divadla nájdená. Z mojich večerných košických pochôdzok. Nakoniec som išla do palacinkárne, ktorá hneď vedla domu Svätej Alžbety. A tam odporúčam ísť každému. Mňam, úplne mám, že food coma. Ja som si takú slanú palacinku. Strašne príjemné prostredie tam bolo. Vianočná hudba, ale taká decentná, kľudná tam hrala. Dala som si metový čaj. A úplne super to bolo. Vôbec to nebolo preplnené. Takže odporúčam a ja mám aspoň nový food point v Košiciach. A keďže po jedle som bola úplne že v kome a úplne prispatá, tak som sa ešte prešla na vlakovú stanicu naspäť. Išla som do Lidla, kúpila som si na zajtra do vlaku a hraňajky, pretože to nemám, ako som spomínala. No a teraz bude 5 hodín, ja sa tu asi na chvíľku zvalím, dopijem Monstera, aby som nebola taká ospatá, ako som teraz. No a už sa iba prichystám do divadla. A medzi tým si asi spravím takú malú vianočnú diskotéku, pretože som dostala úplne tanečnú náladu, pretože v tej palacinkerni hrali Sladké mámeni od Vondráčkovej. A som mala úplne také, že by som si zatancovala, takže asi na prebratie si spravím také hotel, karaoke, disco, dance party. Už som také robila v Prahe a veľmi mi to pomohlo práve vtedy, keď som bola takáto prispatá. Takže sa idem povyzliekať a trošku si tu asi zaskačem. Samozrejme, nie úplne nahlas, ale tak decentne ako všade. No dobre. A nezabávam sa len s Denou a Helenou Vondráčkovou, ale pozrám aj koncert od Maneskin a ja sa tak strašne teším na budúci rok. Ja som taká šťastná, že som si kúpila listky na ich koncert v máji. Strašne sa na to teším. A ak by ste sa pýtali, tak ich talianske pesničky samozrejme neviem, respektíve viem a spievam si tam hocičo, čo tam počujem. Už som si ich niekoľkokrát aj čítala, ale proste talenčina mi vôbec akože nič nehovorí. Takže to len nejaké zhluky divných talianských slov, neidentifikovateľných, kričím pri ich talianských pesničkách. Ale mne to nevadí a podľa mňa na koncerte to absolútne nikto nespozná. Hlavná vec, že viem melódiu, rytmus a že ma to baví. Ja už som tak na poli oblečená, ale ešte mi napadlo vám povedať, že tento rok som v Košiciach asi posledný krát, ale myslím, že budúci rok sa sem ešte určite vráti, pretože tu mám vyhľadnuté ešte dve predstavenia. Jeden je balet, volá sa to Denník Anny Frankovej, alebo Anna Franková. A to prosím pekne hrajú, ale hrajú to vždy cez týždeň a
To je zbytočné proste prehánka a míňanie mojej dovolenky, preto to stále zháňam, aby to hrali cez víkend a tento rok som to už proste nestihla zohnať, takže ešte na Annu Frankovú sa sem určite chystám. A čo ma celkom štve je, že v septembri tu jeden jediný raz hrali Čarodejník z krajiny Oz. Myslím, že to malo premiéru. Hrali to jeden jediný raz a odtedy to nehrali. A ani to nie je nikde avizované, nič, proste úplne sa pod tým zlahla zem. A ja som si na 100% istá, že to nebolo žiadne hosťovanie nejakého iného divadla na zet, proste hrali tu. Na to som si povedala, že budem ešte sliediť, lebo to by som fakt chcela vidieť. No a dneska vo vlaku, respektíve zo včeraška som sa takého chrobáka do hlavy, pretože keďže mám nejaké našetrené peniaze a nechcem ich úplne rozhadzovať kade tade, tak som rozmýšľala, že do čoho by som na sebe zainvestovala. A tým, že mám blízko Vianoc, narodeniny, tak som si vlastne kúpila taký jeden narodeninový výlet sama pre seba, od seba pre seba, ale o tom vám poviem inokedy. No a rozmýšľala som, že čo by som si kúpila, buď teda na Vianoce alebo na narodeniny, jedno je ten výlet, to bude na narodeniny a na Vianoce, a rozmýšľala som, že asi zainvestujem do nových okuliarov. Ja nevidím do diaľky, ale myslím, že mám strašne malé dioptrie, myslím, že iba polky. A vlastne to začalo tak nejak od strednej som prestávala, respektíve od základnej som prestávala vidieť, ale tam som to nejak ako ignorovala. Potom na strednej som fakt, že dosť nevidela, ale tam som to tiež stále ignorovala. Až potom, keď som sa dostala na výšku a sedela som vo veľkých triedách alebo možno na nejakých prednáškových salách veľmi občas, takže nič, ja som vôbec nič nevidela, tak som navštívila očnú a dala som si spraviť okuliare. Myslím, že na obi dvoch očiach mám fakt, že polky alebo tri štvrtky dokonca, takže to je úplne, že minimum. Ale včera, ako som bola s kamerátom v kine, v pohodičke som videla na titulky, na obraz, ale v záverečných titulkoch, kde už vám ide proste režia, producenti a títo, ja som normálne mala, že zdvojené videnie, ja som úplne zostala, že čo to je, hej, chápete, máte obrovské plátno, ja som videla zdvojenie, ako tie písmenka neboli asi až tak strašne veľké, ale som tak uvažovala, že aj teraz, keď chodím takto do divadiel, kebyže som vodič, tak ešte pri šoferovaní používam určite okuliare, pretože nevidím do diaľky. Ale teraz, keď som sa celkom dosť rozbehla s týmito divadelnými predstaveniami, tak som sa rozhodla, že si asi sama od seba, pre seba kúpim nové okuliare, pretože tieto, čo mám a používam, tak tie si naozaj nasadzujem doslova, keď sa už zotmie, aby ma nikto nevidel s nimi. Kedy som ich nosila dokonca aj na ulici chvíľku, ale som si povedala, že nechcem, aby si ma ľudia zafixovali s okuliarmi, pretože keď si vás raz zafixujú s okuliarmi, tak je veľmi ťažké sa odfixovať. A ja nechcem byť tá... Ja som nikdy proste nemala rada okuliare a nechcem si dávať šošovky. Chcem mať okuliare. A teda momentálne mám takéto. Oni sú teda už dosť... Mám ich, sú proste staré. No, uznáte, ako... Vyzerám. Ja som si na ročky, keď som si ich kupovala, vyberala taký akože všeobecný rám, žiadny nie, neviem, proste farebný, alebo takýto, chcela som ich mať čo najdlhšie, aby nešli v podstate s modou, aby mi čo najdlhšie vydržali. Ale od začiatku, keď som si ich skúšala, pamätám si v tom optike, v tom obchode, tak som bola z nej kúpovaná, že okej, toto je super. A potom, ak mi sem dali sklička, tak ja som mala, že proste vôbec som sa sama sebe nepáčila. A podľa mňa je to preto, že tým, jak sú úzke, tak mám pocit, že medzi túto má strašne veľkú medzeru a mám pocit, keby mi proste levitovali na mojom nose. A za ďalšie mám pocit, že nie sú vôbec dobre zamerané, že keď ich mám naozaj na koreni nosa, tak mám proste strašne nízko oči, že keď sa pozriem ako keby dole, tak vôbec tie okuliare nemám, či by som chcela možno o niečo väčšie a hlavne také, v ktorých nevyzerám takto, čo ja viem, ako už mi to príde také zastaralé. No a napadlo mi to práve kvôli tomu včerajšku, že či si nedám premerať ešte zrak v optike. Neviem, možno či sa mi o polku pohol, ale nemyslím si, lebo tieto keď mám, tak sa z nej vidím úplne super. Takže možno to bolo iba naozaj také, že už som dlho hľadela na plátno a že už som potom v koncu rozdvojil zrak, že mi to tak veľmi ťahalo oči. Takže som sa zase rozhodla kúpiť si na Vianoce pre seba nový rám okuliarov. A teda nové, samozrejme, že okuliare. No ale budem sa taktiež snažiť si vybrať nejaký taký všeobecný, nenápadný rám, asi najlepšie proste čierny. Len asi zmením
tvar okuliarov. Inak strašne milujem ženy, čo majú také tie výrazné ramy okuliarov, také buď červené, alebo zelené, alebo takéto. A veľmi sa mi to páči, ale zároveň si hovorím, že to by som musela normálne, že prispôsobiť svoj šatník k ramom okuliarov, a to teda nechcem. Ide hlavne o to, aby som vyzerala o niečo lepšie ako v týchto. A teda tým, že ich začínam celkom dosť nosiť, hlavne, no teda dosť, akože pri práci ich nepotrebujem, lebo tam nepozerám do blba, ale naozaj na tie divadelné predstavenia, ktorými sa teraz celkom roztrhlo v môjom prípade v rece, lebo som si fakt pokúpila nenormálne toho veľa, však to vidíte aj vo vlogu, že v podstate október, november, december, dokonca aj január mám už zakúpené nejaké divadla, tak som sa rozhodla, že asi do toho investujem a že to bude mať taký akože prínos a nebudem to mať také, že vyhodené peniaze. No a veľmi dúfam, že sa mi podarí s pomocou asi predavačky vybrať si nejaký normálny tvar okuliarov, ktorý mi zase vydrží a za ktorý sa teda nebudem hanbiť. No a uvažovala som, že či ich teda nosiť aj na ulicu, ale hovorím, že nechcem, aby si ma tak ľudia zafixovali, aj keď veľakrát by sa mi to hodilo. Lebo väčšinou, keď niekde niekam idem, hlavne do cudzieho prostredia, tak sa človek musí zorientovať, že kam ide, čo ide, a ja si pamätám, že keď som bola teraz v Prahe, aj v Hamburgu, tak ja tým, že vôbec nevidím do diaľky, tak som kade tade žmúrila. Tak som rozmýšľala, že by som si možno na takéto príležitosti hodila na seba, nech sa trošku rozkúkam rýchlejšie a nech proste nežmúrim takto, jak to robím vždycky. Takže to je taký môj nejaký nápad, čo mám od včera v hlave, a dneska som si hlavu ako tak nejak premyslela, že asi pôjdem do toho buď v decembri, alebo teda po novom roku. Ja si teda kúpim nové okuliare. A s okuliarmi hrubo reprezentujem Prahu, pretože ak si pozerali moje pražské vlogy, tak viete, že som si tam kupovala toto púzdierko a stále ho používam a je super. O chvíľočku bude 7:45 a ja budem vychádzať do divadla. Predstavenie sa začína o 7:00. A keď ste pozerali vlog z Košic, tak viete, že tento penzionik je vzdialený iba 5 minút od divadla, takže mám úplne v pohodičke čas. Ja už som oblečená, nezabudla som ani na svoje zlaté doplnky, prstene, toto srdiečko. Takže idem si užiť balet a veľmi sa teším aj na ten, aj na tie choreografie, aj na tú hudbu. V podstate outfit poznáte, viete, že ja točím asi iba 4 divadelné outfity. A to je čierno-čierny, potom druhý čierno-čierny, tento a čierno-bielý, a iné asi ja nepoužívam. A úplne som dneska dostala chuť pozrieť si Black Swan s Natalie Portman, dúfam, že sa nemýlim. A ak to niekto z vás videl a pamätá si, tak vlastne ona mala takú záverečnú scénu, kde tak dozadu padala tá čierna labuť, myslím, že by to bola už čierna premenená. A ja tak tajne dúfam, že niečo podobné by mohli zakomponovať aj do toho baletu, lebo milujem tú záverečnú hudbu, tam mal takéto finále grandiózne hudobné, tak dúfam, že niečo také grandiózne bude aj tu v divadle. Bude 10 hodín, ja som sa práve vrátila z baletu, idem si hodiť sprchu a potom si k tomu povieme moje dojmy a pojmy. Teraz ja vyzerám po sprche jak taká čierna labuť. Som sa chcela v sprche odmalovať a ako si mi to nevyšlo. A buď vyzerám ako Black Swan, alebo ako čierny apač. Ale to vidím dneska na labuťku. Píť. Som nepila asi 4 hodiny a od rána som pila strašne málo, lebo som bola vo vlaku. Taká som dneska dehydrovaná, že by som vypila aj studňu. Trošku divný úhol, ale chcela som ho zmeniť, aby som stále nemala za sebou to isté pozadie. A toto je celkom taký spot, kde mi drží aj tripod.
Začnem minusmi, aby som skončila plusmi. Jediné dve minuska mám, že strašne tvrdé sedadla. Veď keď som tu bola pred 3 týždňami na netopierovi, tak mi to bolo úplne v pohode, pohodlné a teraz ja som mal pocit, že sedím na dreve, podľa mňa tá sedačka už musela byť tak vysedená, že to bolo hrozné, som sa len furt mravila. A druhé, nenormálne teplo. Neviem, či kvôli tomu, že už je teraz zima, tak už nedávajú takú priebežnú klímu, ale také teplo tam bolo nenormálne, proste všetci sa tam vyzliekali, hlavne muži zo oblekov, proste všetko si dávali dole, som si iba tak svoj kardigán trochu prehodila. Mali trošku pustiť vzduchu, lebo to bolo hrozné. Cez prestávku som normálne vyšla von pred divadlo, len tak v tom mojom čiernom svetri, aby ma to trošku ochladilo, som myslela, že tam vybuchne úplne celá červená som bola, keď mi bolo teplo. No a čo sa týka plusov, ja som si trošku myslela, že Labutie jazero je trošku preceňované, že to tak nech všetci poznáme a je to úžasné, ale je to úžasné. Bolo to rozdelené do 4 dejstiev s jednou prestávkou a akože klobúk dole, perfektne zahrané, ešte lepšie zatancované, ako nenormálne nádherné, najmä tie hromadné choreografie. A ako pardon, tí baleťaci, však oni tam akože do výšky pomaly 10 metrov nad hlavami pomaly skákali. Úžasné, ako fakt stola tam mali úplne, úplne to bolo super. Úžasné, chválim, odporúčam, choďte niekedy raz za život na Labutie jazero. Ja myslím, že to je taký baletný základ a myslím, že sa nudiť nebudete. A ešte jedna estetická vec, a to teraz podľa mňa, keď ma niekto bude pozerať, tak ma bude hejtovať. Ale bola tam jedna baletiačka, podľa mňa ako vietnamského pôvodu, bolo ich tam viacero. Ale táto jedna mala hneď na začiatku solo a chuďatko, ona mala tak veľké zuby, akože rovné, ale veľké, že ich podľa mňa nevedela schovať do úst. A ja si nerobím srandu, čo tam ona mala také prvé svoje solo baletné. V kuse ona nič iné nerobila, iba takto v kuse držala úsmev. Ako ja vážem, že sa musia usmievať, všetko v pohode. Mali tam také dvojsolo, ako keby ešte s jednou vietnamskou alebo japonskou, neviem, jak bola kolegyňa. A tá sa tiež tak akože usmiala, ale potom, keď robila iné kúsky, tak sa tak prirodzene normálne mala zavreté ústa, potom trochu sa usmiala takéto, ale táto druhá, ona v kuse. To bolo, jak keď sa, keď poviete malému dieťaťu, že usmie sa na fotku a on také spraviť toto, to bol celý čas jej výraz na začiatku. Ja sa už potom na ňa ani nedívala, lebo fakt, akože vôbec to nevyzeralo dobre. A potom v ďalších scénach, ktoré robila, tak už sa mala zavrať ústa, ale fakt to vyzeralo, keby sa aj tie zuby nezmestili proste do úst, chudiatko, tak mi to pripadalo, aj keď si starý človek zoberie zlú protézu, ktorá mu je veľká, proste nevie, čo s tými zubami. A ešte sa mi zdali, keď boli baletiaci muži, niektorí, že starý, ja neviem, dokedy sa baletuje, ako keby, kedy je ten najlepší vek, ale som mal pocit, že niektoré baby tam pomaly 16-ročné dievčatá, ako ja mám, že tým, že sú chudé, tenké, že majú 40 kg, tak všetky vyzerajú mlado, ako poľa tam podľa mňa určite niečo je cez 20, ale podľa mňa aj pod 20, a tí baletiaci niektoré, som mal pocit, že to normálne k 40-ke im tiahne, akože boli pohode, neviem ich nejako profesionálne ohodnotiť, ale boli v tých zboroch. A keď som tak zvedala, že toto je nejaký starý baleťák. Ako nevadila mi to, len som bola prekvapená, že či sa toto baletné umenie vekovo nehrotí, ale zjavne nie, asi keď máte dobrý baletný talent, tak je to asi v pohode, ale trochu ma to prekvapilo, pretože si myslím, že sa to dosť hrotí, hlavne podľa mňa medzi dievčatami, neviem, ak je to medzi mužmi, aká je obsadenosť, ale to ma celkom prekvapilo, že takíto starší muži tam tancovali. No a to je asi všetko, čo by som k tomu dodala. Proste nádherné, za mňa úplne super a fakt som rada, že som si tento môj baletný sen splnila a išla som na toto predstavenie. A ešte jedna vec mi trošku vadí na balete, je to, že v záverečných klanečkách alebo po takých tých solách tanečných, však tlieskáme v podstate pomaly po každom jednom tanci, ich tak vždycky pošlu dopredu tú baletku a ten chlap a napriek tomu, že jej tam pomáhal, zdvíhal ju, lietal tam 4 metre nad zemou,
tak ju vždycky tak akože pošle dopredu a on nejaký by akože ustúpi dozadu a sa hovorím, že prečo nie sú rovnocene normálne vedľa seba, keď mali tanečné solo v dvojici, ako ja viem, že u žena proste musíme dať prednosť, mali by sme jej dať prednosť, môžeme jej dať prednosť, ale nechápem, prečo sa nepoklonia ako keby zarovno, že vždy pošle 4 kroky dopredu, on sa tak vzadu iba trošku ukloní, kdežto ona tam má 4-minútový, 4-minútový proste poklon, tak som mala takú zakričať, poď dopredu a normálne sa pokloní, však si tancoval takisto solo ako ona. Neviem, či sú to nejaké baletné predpisy, ale toto mi trošku vadí v rámci tanečnej rovnocennosti. A keďže ešte nie tak neskoro a ja som celkom v dobrej kondícii a energii, tak už asi si nebude pozerať nejaké videá, idem ešte nejaké fotky na Instagram. No a idem spať a vidíme sa zajtra ráno. Dobré ráno, ja som vstala, naranejakovala som sa, idem sa baliť a idem na vlak. Ďakujem, že ste na tomto výlete boli spolu so mnou, ďakujem za pozretie, ďakujem za každý odber, like alebo nejaký komentár a vidíme sa v ďalšom videu.